22. november patril v Krásni nad Kysucou finálovému kolu majstrovstiev Slovenska starších žiakov vo vzpieraní. Z Novomestského centra voľného času štartovali žiaci Miriam Skovajsová, Laura Mikušová, Jakub Kosterec, Dominik Krajčovic a Dominik Markus Daniel. Po dvoch finálových kolách, ktoré sa konali v prvom polroku 2014, do záverečného súboja postúpilo 5 najlepších družstiev. Nové Mesto nad Váhom, Kofi Trenčín, Ružomberok, Bobrov a Krásna nad Kysucou. Výborný výkon dosiahla 12-ročná Laura Mikušová, ktorá okrem dokonale technicky prevedených pokusov mala všetky z nich platné. Na tejto súťaži sa mi veľmi páčilo, spravila som si osobný rekord v nadhode 57 kg a v trhu 40 som spravila 43 kg. Výborným výkonom s chlapcov sa zaskvel Dominik Markus Daniel, ktorý mal taktiež všetky pokusy platné a rovnako aj on si vytvoril nové osobné rekordy. Podarilo sa mu trhnúť 78 a nadhodiť rovných 100 kg. Dobrý výkon podala aj Miriam Skovajsová, ktorá trhla 45 a nadhodila o 15 kg ťažšiu činku. Hanbiť sa nemusí ani Dominik Krajčovic, ten trhol 57 a nadhodil 67 kg. Bol som rád, že tam bola aj nová tvár, Jakub Kosterec, ktorý bol náhradníkom, pretože Matej mal výrozu, nemohol štartovať. Kostercovi sa podarilo trhnúť 32 a nadhodiť 42 kg. Za pár pokusov ako bolo trošku ťažších, jeden sa mi nezdaril, ale som spokojný svojím výkonom. Bohužiaľ na treťom kole ligy som sa nemohol zúčastniť, ale som veľmi rád, že tým ma vlastne nahradil a dokázali udržať tretie miesto. Vďaka svojim výkonom družstvo z Nového Mesta nad Váhom skončilo celkovo v lige majstrovstiev Slovenska vo vzpieraní starších žiakov na bronzovej priečke. Chcem poďakovať hlavne rodičov touto cestou a celého tímu, ktorý nám tomu pomáhal, že starší žiaci proste sa umiestnili na peknom tretom mieste. Bolo to tvrdo vybojované miesto a bolo to len nie vďaka trénerom, ale i vďaka celému tímu rodičov a samozrejme aj centra voľného času celého tímu. Naši spierači sa najbližšie predstavia na finále ligy mladších žiakov, ktoré sa bude konať v Trenčíne. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.